Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu z mobilu by som chcel spraviť reklamu dvom e-shopom a chcel by som vám ešte odporúčiť dva e-shopy s rybárskymi potrebami, keď ja rád chytám ryby, aj dneska som bol na rybách, ale som nič nechytil, nemal som ani záber, chytal som na rybičku a na kaprov. Ale nemal som ani záber. Rybičku mi rozkúsala len kojitnačka. Ináč nič moc. A tak ma zaujímajú posilovace a nástrahy na kapre. Ale ja z týchto videí nič nemám. Zadarmo mi už dlho nikto nič nedal. Žiaden e-shop. Čo sa týka posilovacov a nástrah plávajúcich. Keďže chytám na časko, na polozenu. Aj kvôli kúpajúcim. Všetky odkazy, vrátane textových informácií o e-shopoch nájdete v texte v popise. Tak stačí, keď si rozkliknete. Ako prvý e-shop, ktorý by som vám chcel odporúčiť a ktorý nájdete pod videom, sa volá Fizmax. S nami to chytíš. Takže prvá reklama a podpora, videorecenzia, videoreklama je pre e-shop Fizmax, ktorý nájdete pod videom ako prvý. Čo sa týka informácie a kontaktné údaje, odkaz s kontaktnými údajmi, len odkazy treba skopírovať alebo otvoriť. Nás zaujímajú veľmi takéto posilovace na dravce, ako sú ščuky, zubáce, sumce alebo všetky dravce. Majú tu veľa zaujímavých posilovacov. Tuto majú na ostreza. Ja som mal na ščuku, ale už som to minul. Tuto máte na ostreza Bombix. Odporúčam všetkým milovníkom privlacu a lovu dravcov. Z jedného e-shopu mi raz poslali na zubáca. Powerbite, či čo to bolo. Tuto je na sumca, tiež dobrá vec. Nikto mi nič takto zadarmo nedá. Toto je skladom jeden kus, tieto ostatné nie sú skladom. Black Cat, posilnovač. Tak vám veľa odporúčam si pozrieť. Ďalej sú tu posilovace na biele ryby, na kaprov a podobné. Je tu toho fakt veľa. Tak stačí, keď si rozkliknete text popis, ktorý je pod videom. Tuto majú Aromix jahoda v e-shope Fizmax. Fizmax.sk, ale môžete si prečítať aj informácie pod videom. Tu je ďalší posilnovač na sumca, modrý. Ďalej je tu plávajúce nástrahy, tiež dobré na kapre, pop-ups, ktoré by som tiež veľmi chcel vyskúsať na kaprov. Majú tu broskinu, ananás. Kukurica, ananás. Tuto je broskina. Takéto plávajúce gulvočky. Ale mne aj tak nikto nič takéto nedá, neposle za reklamu. Alebo nekúpi, nemám takých fanúsikov, jak niektorí youtuberi. Ja robím len takéto videoreklamy, videorecenzie a podobné. Tu je crab krill. Tak vám odporúčam si skopírovať alebo otvoriť všetky odkazy, ktoré sú pod videom. V texte v popise. Ďalej je tu kyselina maslová a česnak. Značka Delfín. Veľmi by som chcel niečo takéto. Česnak Olihen. Dúfne všetky odkazy e-shopov, ako je Fizmax za ten druhý e-shop.
ktorý budete v tomto videu, nájdete pod videom, aj s odkazmi a s textovými informáciami o e-shopoch. Ale mne ani nikto neodpisuje na e-maily. Niektorí rybári používajú aj umelé nástrahy, ako je umelá kukulica, polystyrenové gulvocky a takéto veci. Ja som už skúsal všetko možné, čo sa týka med, česnak, gumené medvedíky a podobné veci. Keďže nemám na čo chytať poriadne, už nemám ani kukulicu. Chytám teraz na tú z konzervy, tú meku, ale posledne som chytil len lieňov a to musím aj častejšie prehadzovať. U to máte čokoláda, banán. Banán v čokoláde. Tak toto vyzerá v krabici 6 kusov, 6 krát. Sýr pečen. Natáčam cez starý mobil, tak je video dosť nekvalitné. Tak za to sa ospravedlňujem. Nemám ani prostriedky na natáčanie videí. Tak vám veľa odporúčam tento e-shop Fishmax. A čo sa týka mojej reklamy pre e-shop Fishmax. A ďalej je tu e-shop Starfishing, ktorý tiež nájdete pod videom v texte v popise. Aj s kontaktnými údajmi a s týmito vecami. Je to vlastne český e-shop Starfishing.cz. Nemajú tiež návnady, krmení nástrahy a tieto veci. Mňa zaujímajú tieto posilovace na dravce. Mne aj tak žiaden e-shop nič už zadarmo nedá neposle. Alebo nemám takých fanúšikov, že by mi kúpili, objednali, zaplatili. Je tu veľa posilovacov aj na kaprov a na iné ryby. Tuto je Powerbite. Zubáč. Takéto mi raz poslali z jedného e-shopu zadarmo. Za takéto reklamné video. A chytil som pár pekných ostriezov. Zubaca žiaľ nie. Nikdy som nechytil zubaca vo Vajnoroch. Na Vajnorskom jazere. A vám veľa odporúčam. Tuto máte návnady, krmné nástrahy, boilies, nástrahy na hacík, umelé nástrahy. Tak vám veľa odporúčam, Starfishing. Ďalej sú tu nástrahy na háček z e-shopu alebo od e-shopu Starfishing. Majú tu tie zaujímavé nástrahy. Všetky potrebné informácie nájdete v texte v popise, jak som už spomínal, všetkých e-shopov, ktoré sú aj v tomto videu natočené. Dipovaný boilies carp.
Red Diablo, dipovaný boilies. Tak vám veľa odporúčam, obidva e-shopy si pozrieť, otvoriť odkazy alebo skopírovať odkazy do vyhľadávača. Hlavne teda si treba rozkliknúť, čo je v texte v popise pod týmto videom. A ja vám ďakujem za každý odber, like, komentár a nejakú tú podporu. A zdieľanie môjho kanála. Tak to by asi bolo všetko, čo sa týka reklamy dvoch e-shopov. Fizmax a Starfishing. Tak si rozkliknite text popis pod videom. A ďakujem vám teda veľmi pekne za zhľadnutia a podporu, odbery a teď. Tak sa teda s vami lúčim, prajem vám všetko dobré a majte sa pekne, ahojte, čaute a ďakujem, ahojte.